Ešte, takto to poviem. Toto môžem teoreticky, ja to preverím, hej. Neviem, koľko to je, aby som skutočne nezavádzal, tak to zrejme nikdy už padla, tak ja to nechám takto. To bola asi najvyššie možná, dobre, ale to sa ospravedlňujem, ale bolo to skutočne tak ústavné. Takže, ale princíp ostáva, v podstate je to otázka prihlásenia sa do tendru na zavedenie systému separovaného zberu pre zložky komunálnych odpadov a od obci sa bude vyžadovať 5% vlastných prostriedkov a zvyšok pôjde z fondu. Máte nejaké otázky k týmto bodom? Nie, takže by som vás poprosil o schválenie vyhlásenia o verejných súťaži a účasť tendri podľa predloženého návrhu. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Schválenie podnikateľskej prevádzky otváracích hodín a zmenu otváracích hodín iných prevádzok obci. Dostali sme tri požiadavky na prevádzku. Jednak poprvé podnikateľskú prevádzku s názvom Pizza Dedinka na ulici, a teraz sa priznám, že Pezinská 5 v Jazeckom areáli na Čiernej vode s otváracími hodinami od 10 do 22 v letnej sezóne, zimná sezóna od 11 do 21.30 v piatky od 10.23 v letnej a od 11 do 22 zimnej. Tam je, myslím, zabezpečené, čo som videl letáčik, tak je aj zabezpečené donáška pice, myslím, že na Čiernej vode zadarmo a do ostatných častí za nejaké poplatky. Pica má samostatný uzavretý priestor, nie je priamo v kontakte s obytnou zónou. Takže dávam hlasovať za schválenie podnikateľskej prevádzky Pizza Dedinka a navrhované otváracie hodiny. Kto je za? Je niekto proti? Udržal sa. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej tu máme návrh na zmenu otváracích hodín prevádzky Aldamar, chovateľské potreby a strihová úprava psov podľa priložených materiálov. Navrhujú skrátenie tej doby, ktorú mali doteraz, a je to pondelok a piatok od 14.30 do 19.30. Vtedy myslím, že mali aj sobotu. A mali nejakú dlhšiu do 20. Takže teraz je to skrátené o pol hodiny a plus, teda minus sobota. Takže zás dávam schváliť alebo hlasovať o zmene otváracích hodín prevádzky Aldamar. Kto je za? Není kto proti? Držal sa? Ďakujem. Zmena otváracích hodín prevádzky je stav Gürt, SRO podľa priložených materiálov. Navrhujú v období od 1.1.2011, teda to už bolo, ale do 31.3.2011 následovne pondelok až piatok od 7 do 16, sobota je zatvorené. Čiže kto je za zmenu otváracích hodín prevádzky, je stav Bielkesero. Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Máme tu dosť ďalší závažný bod, to už je vlastne posledný. Máme tu závažný bod, ktorý môže dosť zásadne zasiahnuť do našej obce, ale v tom prípade, ale preto by som vás požiadal, poslanci, aby ste sa vyjadrili predovšetkým tej druhej časti a môžeme ho skutočne korigovať tak, jak sme komunikovali k nemu, lebo
Vzhľadom na to, tak to mám, jedná sa o vypracovanie nového územného plánu obce a aj keď to znie akokoľvek hrozivo, tak o stavebnú uzáveru na podnet obce. Mám na to dôvodovú správu, ktorá však je zase na 2,5 strany, budem čítať, skúsim povedať veľmi zjednodušene. Samozrejme, dôvodovú správu uvedieme na webovej stránke. Vzhľadom na stav, skutočne katastrofálny stav vo výstavbe našej obce, kde samotná výstavba spôsobuje problémy aj či už v samotných vlastných lokalitách, ale aj v lokalitách okolo. Ale predovšetkým znamená obrovský nápor na technickú infraštruktúru, ktorá sa nerobila kvalitne, nerobila sa dobre, nerobila sa často v súlade s nejakými technickými normami a vôbec sa neprihľadalo na jej kapacitu, jej možnosti preniesť ďalšie zóny. Tento stav je tak závažný, že my potrebujeme stabilizovať obec a teraz predovšetkým zároveň čiernu vodu, ale dotýka sa to aj chorvátskeho grobu, stabilizovať, analyzovať, akom je to stave a stabilizovať tento stav, hľadať riešenia na jeho odstránenie a postupné vyrovnávanie týchto nedostatkov. Tie majú samozrejme vplyv na zvyšovanie napríklad tej vody, majú vplyv na kanalizáciu, na odstraňovanie poruch, ktoré sa vyšplhali minulý rok až na 190 000 eur. Toto všetko spôsobuje skutočne táto enormná výstavba. Územnoplánovacia dokumentácia je v žalostnom stave. Ja sa predstavím na tej diskuzii. Analyzovali sme ju, je v stave, že podľa nej nie je možné často ani rozhodovať, podľa nej nie je možné príjmať ďalšie rozhodnutia, vyjadrovať sa k ďalším zónám a niekedy aj často aj k jednotlivým objektom. A toto všetko sú dôvody, ktoré ma vedú k tomu, aby som na dnešnom zastupiteľstve a aj na najbližších zastupiteľstvách následne ďalšie kroky predložil návrh na to, aby sme spracovali pre našu obec novú koncepciu jej rozvoja s tým, že sa bude aktualizovať všetko to, čo doteraz bolo urobené, čo bolo často urobené aj v rozpore s tým, čo bolo aspoň nejako nakreslené, aby sme definovali aj ďalšie možnosti a rozvojové smery tejto obce. Dneska sme odhlasovali dosť významnú záležitosť ohľadom Triblaviny, ktorá sa bude musieť na základe tohto zásadne modifikovať a chceme jednať s týmito developermi, ale my si musíme povedať, čo chceme dosiahnuť, ako to chceme dosiahnuť. Na to, aby ten priestor som mal, tak potrebujem skutočne mať, teraz poviem tak zjednodušenie, kľud a nie do toho všetkého, čo chceme opravovať, sa stále ešte hrnú ďalšie a ďalšie projekty. Ďalšie projekty v tak obrovskom rozsahu, ktorý znamená dneska tlak, ktorý sa nedá takmer zvládnuť. Alebo nedá sa už vôbec zvládnuť, tak by som to nazval. Sú pripravené ďalšie projekty, ktoré sa má výstavba ďalších 300 rodinných domov, čo je 1000 obyvateľov, ďalších 510 rodinných domov, 1500 obyvateľov, 200 domov, čo je ďalších 600 obyvateľov, čiže ten nárast je tak enormný, tak keby vznikol ďalší chorvátsky grob, jeden za druhým. A toto musíme nejakým spôsobom regulovať. Ak to nezastavíme, takýto nárast, tak nám to skutočne môže prerásť cez hlavu. Preto ja navrhujem na základe alarmujúceho stavu územnoplánovacej dokumentácie, technickej infraštruktúry, predkladám návrh pre obecné zastupiteľstvo v Chorvátskom grobe, aby schválilo obstarávanie a aktualizácie územného plánu obce za účelom uvedených v dôvodovej správe, ktorý som poslal všetkým poslancom, a zabezpečenie rozhodnutia o stavebnej uzávere za účelom uvedeným v dôvodovej správe.
pripomínam, lebo samozrejme boli okamžite reakcie a úplne oprávnené, samozrejme chápem, že tieto dva toto schválenie, v prípade, že by sme to takto schválili, to neznamená, že v prípade stavebnej uzávery, že sa týmto vyhlasuje stavebná uzávera. Toto je len podnet na to, aby sa zahájil proces na vydanie rozhodnutia o stavebnej uzávere. V tomto procese môže byť samozrejme definované a ja som za to, ja sa prikláňam samozrejme za to, aby sa určitým spôsobom definovala a limitovala stavebná uzávera. Napríklad sa vyčlení chorvátsky grob ako celá časť, alebo vyčlenia sa nejaké menšie časti, treba 1-2 rodinné domy, alebo nejaké menšie projekty. Ale pokiaľ nezastavíme možnosť v súčasnosti developerov požiadať o územné rozhodnutia stavebné povolenia, pretože im to umožňuje súčasný územný plán, tak sa dostaneme, a jeden jedný príklad mi dovolte skutočne vám predložiť, tak sa dostávame do takýchto situácií, že dostávam na stôl niečo, čo sa podobá nie obytnej zóne, ale cintorínu. Toto je v súčasnosti, takto vyzerajú v dnešných trendoch obytné zóny. Cesta, domy. A ja nemám inú možnosť týmto zastavať len tým, že im musím v zákone dokazovať, čo neurobili, ako to neurobili, ako je dokumentácia zle urobená. Nemôžem im povedať, proste toto je fakt nezmysel. Na druhej strane môžem povedať, že mám predsa len nejakú páku a to je katastrofálny stav technickej infraštruktúry, ktorý nám už neumožňuje absolútne napájať ďalšie objekty, ďalšie, a už nehovoriac vôbec o zóne. Čiže ja už aj v záujme ochrany obyvateľov tejto obce, v záujme dodržania technických noriem, ktoré sú stanovené zákonom, mám právo nepostupovať alebo postupovať tak, že zakážem jednotlivé projekty, ale musím každý jednotlivý zdôvodňovať, prečo tak je, deklarovať, že to tak nie je možné, a tak ďalej. Preto stavebná uzávera v nejakom rozsahu jasne definovanom a určenom na najkritickejšie polohy je doklad, ktorý by jednoznačne mi pomohol regulovať tú obec efektívnejšie. Čiže to je z mojej strany nejaké zdôvodnenie. Teraz by som vás poprosil, poslanci, aby ste sa k tomuto vyjadrili. Ja by som sa začal. Nech sa páči. Navrhujem, aby sa hlasovalo o týchto dvoch bodoch v každom bode samostatne, osobitne za územný plán a osobitne za tú stavebnú uzáveru. A ďalej doplňujem v procese vydania rozhodnutia stavebnej uzávere konkrétny vymedzený priestor, napríklad by to mohlo byť lemovač korito čiernej vody a miestnu časť čierna voda. Aby sa to nedotýkala táto stavebná uzávera starej časti, teda od čiernej vody, od mostíka po starú oblasť. Len čiste čiernej vody, keď teda. Pretože zdôvodňujem to tým, že v minulosti bola obec, alebo táto stará časť veľmi diskriminovaná, takže považujeme toto za veľmi prísne. Rád by som vám poslal polovičku čiernej vody. Nakoľko vieme všetci, že čierna voda sa rozrastala, chorvátsky grob bol diskriminovaný. Takže žiadam, aby toto bolo akože zapracované do toho a konkrétne, že čo sa stavebná uzávera bude týkať, ktorého územia. Dobre, ja sa viem stotožiť s týmto návrhom. Takže prvé je odčleniť samostatné, teda hlasovať o každej časti zvlášť. Kto je za tento návrh pozmeňujúci? Všetci ďakujem pekne. Kto je proti? Zdržal sa nikto? Nie.
Druhé, že v bode 2, ak teda prídeme k hlasovaniu o bode 2, doplniť presnejšie vymedzenie, alebo určiť presnejšie vymedzenie územia, ktorého by sa stavebná, alebo proces hľadania stavebnej uzávery dotýkal. To znamená, navrhuje pani Krahúcová hranicu potoku čiernej vody. Takto, áno. Ale k miestnej časti čiernej vody, však, aby to bolo úplne jasné. Dobre, kto je za tento návrh pozmeňujúci? Nikto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Takže dávam hlasovať za prvú časť tohto návrhu. Žiadam vás, aby ste hlasovali o predloženom návrhu. Obecný zastupiteľstvo v Chorvátskom Borove po A schváľuje obstaranie aktualizácie UPNO a zabezpečenie rozhodnutia o stavebnej uzávere, kde hranicu bude tvoriť potok Čierna voda smerom k miestnej časti Čierna voda. Aby to bolo jasné. Jasné? Ešte raz, dám hlasovať o predloženom na... Kto je za obstaranie aktualizácie územného plánu obce za účelom uvedeným v dôvodovej správe a zároveň poverujú starostu zabezpečiť proces obstarania aktualizácie územného plánu z podnetu obce v termíne teda od tohto. Áno. Takže kto je za obstaranie aktualizácie územného plánu? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Druhá časť návrhu uznesenia. Kto je za zabezpečenie rozhodnutia o stavebnej uzávere vo vymedzenom území od potoka Čierna voda v časti Čierna voda za účelom uvedeným v dôvodovej správe a poverenie starostu zabezpečiť proces vydania rozhodnutia o stavebnej uzávere v takto určenom rozsahu z podnetu obce v termíne ihneď. Kto je za tento návrh? Kto je proti? Držal sa niekto? Ďakujem vám pekne. Vážim si toto vaše rozhodnutie, pretože skutočne toto je možnosť ako postupne dávať do poriadku túto vec. Takže týmto sme vyčerpali program, oficiálny program, administratívnu časť. Pardon, máte niečo? Celkový návrh uznesenia. No a tým pádom pristupujeme k návrhu uznesení a poprosím.